Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dneska som tu znova s Andrejom Salerom. Čau, Andrej. Čaute. Čau. Andrej je z Basta Digital, je spoluzakladateľ ešte starého Pizzaseo. Pôsobí ako business director, proste rieši obchody. A dneska sa budeme rozprávať o tom, že akým spôsobom riešia v Baste, respektíve všeobecne, ako sa riešia marketingové experimenty, respektíve piloty. Lebo často sa hovorí o tom, že kým niečo začnete robiť, tak by bolo dobré to nejakým spôsobom otestovať, urobiť si nejakú landing page prípadne, fejkový produkt alebo niečo podobné a proste vyskúšať, či to bude dávať zmysel, či má zmysel expandovať, či má zmysel niečo vlastne robiť s vlastným produktom a často to vyšetriť veľmi veľa peňazí, respektíve času. Tak Andrej, aký takýto pilot alebo experiment ste robili naposledy? Naposledy taký väčší, na ktorom som pracoval, bol pre mňa hrozne zaujímavý, pretože bol s startupom s globálnymi ambíciami a bol to startup, ktorý pôsobí na Slovensku a má jedinečný produkt, ktorý spočíva s algoritmou pre ľudí, ktorí pletú a štrikujú a je to lepšie ako čokoľvek iné, čo je na svete k dispozícii v tejto veci. Dokáže to prepočítavať veľkosti a teda vytvoriť tie vzory na štrikovanie a vlastne po nejakých úvodných diskusiách s tou partiou okolo toho startupu sme si povedali, že to, kde má zmysel sa do toho púšťať, je americký trh, ale zároveň oni boli v situácii, že vlastne akoby nevedeli o tom, ako sa k tomu používatelia budú stavať nič. Vedeli, že majú niečo, čo by malo byť super. Takže sme vlastne dali dokopy taký pilot, kde sme boli pripravení na to, že nevieme, čo konkrétne bude fungovať, že budeme potrebovať veľmi rýchlo iterovať, že budeme potrebovať ako keby vždy niečo pustiť, skúsiť, zastaviť, vyhodnotiť, upraviť. Na to, aby sme prišli vlastne na odpoveď na otázku, že akým spôsobom dokážeme na vlastne tú ich aplikáciu pritiahnuť používateľom. Uh-huh. A myslím si, že tie experimenty a iterácie a rôzne testovania je dobré robiť aj pri kampaniach ako takých, že OK, je e-shop, ktorý predáva, ja neviem, elektroniku, tak ide robiť ako keby vo väčšom kampane, tak je dobré ako keby aj toto testovať a postupne nabiehať, že nie, že si povedať, že teraz dáme 1000 do Facebookčiku, 1000 do Instagramu, 2000 do PPCčiek, ale skôr dať, ja neviem, prvý mesiac 3000 do PPCčiek alebo 4000 a čo najlepšie to vybaviť a potom ísť na ďalší kanál, alebo to pustiť flat a potom vyhodnocovať? Veľmi často, keď niekto pracuje s obmedzeným rozpočtom, tak má takú tendenciu povedať, že naozaj tak toto akoby rozfrckám do veľa rôznych kanálov, ale vždy, keď robíme niečo nové, a to je jedno, že či je to nový produkt, alebo je to kampaň v novom kanáli, alebo je to expanzia na nejaký iný trh, vždy je tam vlastne riziko, že to, čo si predstavujeme, že nebude fungovať. A teraz ideálne je, aby... Vítajte pri tejto krátkej reklamnej pauze, dúfam, že sa vám rozhovor páči a ak sa vám páči, nezabudnite ho zdieľať, lajkovať, komentovať a prihlásiť sa na odber. A ak chcete s e-commerce bridge aj spolupracovať, určite sa nám ozvite. Ďakujeme. Sme to vyskúšali, aby to fungovalo, ale ak to nemá fungovať, tak je ideálne, aby sme sa z toho čo najviac naučili, aby sme vlastne akoby nepotrebovali tú istú vec skúšať dvakrát alebo tú istú chybu opakovať. A práve v tom potom dáva zmysel vlastne urobiť presne to, čo si spomenoval, to je zobrať ten rozpočet a sústrediť ho do jedného kanálu alebo teda do nejakej obmedzenej skupiny kanálov, ale urobiť to tak, že aby sme z toho vyťahli čo najviac informácií, ktoré sú vlastne použiteľné pre to ďalšie marketingové plánovanie. A keď vy robíte nejaký pilot, OK, že keď potrebujete robiť pilot, asi veľmi netušíte, že čo by mohlo fungovať, ako by mohlo fungovať, tak podľa čoho si vyberáte ten kanál? Lebo vy môžete vybrať nejaký kanál, vyberete Facebookčík na miesto PPCčiek, na Facebookčíku to otestujete, a vyspendujete tam prachy a zistíte, že to nefunguje, ale pritom by tom na tom Google by to mohlo fungovať. Mm-hmm. Tak ako si vybrať ten kanál správne tak, aby si sa nepopalil na neznalosti toho, že niečo iné by mohlo fungovať? Lebo ty keby si rozfrckal ten rozpočet, tak technicky by si mohol priznať to, že toto funguje lepšie ako to druhé. Ale ak si tie pri tom pilote vyberieš jednu vec, ktorá nefunguje, tak ťa to môže celkom zapaliť. Mm-hmm. To je vlastne... Povedal by som, že otestovanie konkrétneho kanálu, to môže byť ten cieľ pre ten pilot. Takže si môžeš povedať, že ja verím, že to bude fungovať prostredníctvom Facebooku a to je to, čo chcem čo najrýchlejšie zistiť. Ale zase vlastne takto, že chceš pristúpiť k tomu výberu toho kanálu, v ktorom to budeš skúšať tak, aby si maximalizoval tú šancu, že to bude fungovať, ale vždy musíš rátať s tým, že to fungovať nemusí. A v tom prípade ten tvoj zámer by mal byť vedieť to čo najskôr. Že teda akoby vedieť, že ja neviem, že myslím si, že Facebook bude ten kanál, cez ktorý ja tam viem vystaviť celý lievik, cez ktorý toto dokážem tlačiť, ale
ak to tak nemá byť, že chcel by som to vedieť neviem, v priebehu 2 týždňov, aby som potom mohol vyskúšať nejaký iný kanál. To znamená, tých zdrojov preto, že ako sa rozhodnúť, že kde to idem najprv skúšať, je viacero. Že jeden je veľmi často na základe nejakej úvahy o tom, že čo dokážeme v ktorom kanáli cieliť. Pretože povedzme tie dva najpoužívanejšie systémy, čo sú Facebook Ads, Google Ads, tak každý má nejaké svoje špecifika v tom, že akých ľudí dokážem zacieliť. V Google veľmi často dnes tá taktika, ktorú používame, sú tzv. Custom intent cielenia alebo cielenie podľa vlastných zámerov, čo je také špecifikum, ktoré Google Ads ponúka, ale povedzme vo Facebooku sa takéto cielenie replikovať nedá. Zas naopak na Facebooku máme cielenia, ktoré sú podľa určitých záujmov, ktoré v dispozícii v Google nie sú. To znamená, že to je akoby taká prvá úvaha, že či v danom kanáli mám nejaké cielenie, ktoré je pre mňa slubnejšie ako iné. Druhá úvaha potom je o tom, že či dokážem v tom kanáli ako keby reťaziť tie publika tak, že využívať nejakým spôsobom efektívne remarketing, aby som si akoby to publikum postupne zúžoval až k tomu, ktoré pre mňa bude fungovať, čo na Facebooku niekedy je veľmi pohodlné, pretože ja neviem, dokážeš v nejakom prvom kroku používať video, v druhom kroku robiť s ľuďmi, ktorí nejakým spôsobom engageovali s tým videom, že teda je tam akoby pohodlné si vyskladať celý ten funnel. Ale ešte čo je dôležité povedať, je, že vo väčšine prípadov, ak máme niečo, čo sa dá predávať, tak to, že ktorý je to kanál, by nemalo byť úplne rozhodujúce v zmysle, že je málo pravdepodobné, že dospieš k tomu, že tu sa to dá, ale tu sa to vôbec nedá. Že teda, že ja neviem, že v Google sa to vôbec nedá, ale na Facebooku to pôjde. To znamená, že skôr je to o tom, že ty môžeš prísť na to, že dokážem to robiť na Facebooku, ale nie veľmi efektívne. A potom ten ďalší krok pre teba môže byť akoby voči tomu benchmarku, ktorý získaš z toho prvého experimentu, vyskúšať nejaký ďalší kanál a porovnať to. Čiže myslím si, že je dobrý nápad aj to, že OK, idem robiť pilotový, nejaký pilot, proste experiment, a že pred tým experimentom bude ešte malý experiment o tom, aký kanál si vybrať na ten hlavný experiment? Určite. Ako ono vždy, keď robíme marketingový pilot, tak ono je to vlastne akoby reťazenie experimentov. Že je to akoby reťazenie nejakých hypotéz, ktoré si formuluješ. A veľmi často začínaš povedzme nejakým akoby malým gerila používateľským testovaním, že aby si nejaké čiastkové hypotézy, na ktorých to ideš celé vystavať, otestoval. A to isté môže platiť pre tie kanály. Že ak ty si povieš, že OK, že ja si myslím, že na Facebooku sú zacieliteľní takí a takí ľudia, a že to jednoducho bude fungovať, lebo je tam nejaký, ja neviem, je tam v možnostiach celenia nejaký záujem, ktorý je pre mňa použiteľný, alebo je tam nejaká kombinácia geografického cielenia s cielením podľa veku, alebo povedzme, že v Google Ads nie na našom trhu, ale na iných trhoch niekedy vieš cieliť podľa príjmov, hej, a že teda si povieš, že to je to, čo by mohlo fungovať, tak áno, oplatí sa ti to akoby vyskúšať v takom maličkom, že či to naozaj bude cielenie, ktoré je nejakým spôsobom užitočné, alebo že či to celé nemáš skúšať niekde inde. Ale potom z hľadiska tej efektivity je potom naozaj ideálne sa sústrediť na jeden kanál aj tým, že aby som mal k dispozícii dostatočný rozpočet, aby som z toho kanála dostal nejakú definitívnu odpoveď, že áno, dá sa to, nie, nedá sa to. Aj z hľadiska toho, že ak robíme reálne marketingový pilot alebo marketingové experimenty, tak tam nie je dôležité len rozpočet na médiá, ale je tam veľmi dôležitá aj tá práca, ktorá do toho zvyčajne musí ísť veľmi veľa. A to sa urobí zase ľahšie, pokiaľ sme sústredení na nejaký jeden kanál. A keď ste riešili niečo s klientom alebo už s nejakým konkrétnym experimentom, tak máš nejakú predstavu, že koľko vie taký experiment ušetriť? Lebo zober si jeden extrém, že urobíš ten pilot, a druhý extrém je, že vyrobíš celý produkt tak, ako si myslíš, že bude fungovať, vtlačíš do toho 10-krát toľko peňazí ako do experimentu, alebo 100-krát, alebo čo si myslíš, že koľko sa dá ako keby ušetriť tými experimentami? Tak záleží to samozrejme na veľkosti toho, čo tvoríme, ale tá úspora vie byť obrovská v tom, že niekedy nám to akoby ušetrí obrovské investície do niečoho, čo cez tie kanály, ktoré máme k dispozícii, je nepredajné. Takže v závislosti na tom, ako náročné je vyvíjať ten samotný produkt, tak tá úspora môže byť teoreticky aj v desiatkách až stovkách tisíc. Pokiaľ nám ten experiment dá na začiatku odpoveď, že fúha, že tá ďalto cesta nevedie, že na toto ľudí nedokážeme nalákať. A videli sme to napríklad, robili sme taký marketingový pilot, ktorý bol vlastne s aplikáciou, ktorú niekto plánoval, týkala sa zdravia, bola určená pre jeden zahraničný trh a bola za tým nejaká hypotéza, že dokážeme
motivovať ľudí k tomu, aby si toto nainštalovali a nejak pravidelne to používali. A keď sme to skúšali, tak sme videli, že jednoducho, že nejaká takáto priamočiara cesta tam nie je a pre toho klienta bola to poisťovňa, pre nich to vlastne viedlo k rozhodnutiu, že oni to vôbec vyvíjať nebudú. To znamená, keď si predstavíme celé tie rozpočty, ktoré za tým boli a ten počet ľudí na strane tej poisťovne, ktorý do toho projektu vstupoval, tak tie úspory boli minimálne v desiatkách tisíc eur. Uh-huh. My keď sme riešili sme niekedy vlastné produkty zo segmentu zdravia a veľa ľudí mi hovorilo, však urob si fejkový e-shop, landing page a budeš sledovať, že koľko ti príde objednávok. Keď ti príde objednávka, tak im napíšeš, že sorry, nemáme to na sklade. Ale myslíš si, že je dobre ako keby hnať to až do takýchto extrémov toho, že ty fakt nebudeš mať ten produkt a budeš si to takto testovať? Lebo je tam viacero ohrození, že ty keď to myslíš vážne s tým produktom, tak ho chceš spraviť, ale rozhodneš sa, OK, idem urobiť pilot, ale ty môžeš ako keby tým pilotom pokaziť ako keby čiastočne tú cieľovku. Tak myslíš si, že je dobre to hnať až do toho, že reálne predávaš niečo, čo nemáš? Často sa to tak robí a niekedy je to efektívne a potom je to veľmi dôležitá otázka, je to, že či to potrebuješ robiť pod vlastnou značkou, pretože presne sú tam tie rizika, ktoré pomenúva, že jednoducho akoby pokazíš to vnímanie toho svojho brandu tým, že ľudí oklameš a to je niečo, čo by tí potenciálni zákazníci určite neniesli dobre. Tú skúsenosť, čo my s tým máme, je napríklad, keď som popisoval ten experiment pre poisťovňu, tak vlastne vytvárali sme na toto úplne samostatný brand, tak, aby tá poisťovňa samotná s tým nejakým spôsobom nebola prepojená, že aby vlastne, akoby, ak to celé nevyjde, aby to nejakým spôsobom vlastne neuškodilo tomu zadávateľovi. Takže a to je, myslím si, realizovateľné aj povedzme, aj v prípade nejakého produktu, že keby si vytváral, že vytvoriť si akoby fiktívny brand, vytvoriť si fiktívny e-shop. A potom možno, že dôležité je nejakým spôsobom sa pokúsiť zohľadniť ten rozdiel medzi tým, že ako sa to predáva cez e-shop, ktorý je no-name, ktorý nikto nepozná, cez brand, ktorý neexistuje. A že je možné, že napríklad ten výsledok, ktorý by si mal, je o niečo slabší, ako by si ho mal pod svojím brandom, ktorý má nejakú váhu sám o sebe. Mm-hmm. Lebo ono to je dosť zaujímavé, že v princípe ty si vytvoríš ideš si vytvoriť nový brand, ale ešte predtým si vytvoríš fiktívny brand, aby si ten neexistujúci brand ochránil pred tým testovaním. Ale to je akože dobrý nápad, že v princípe vytvoriť si fiktívny brand na ešte neexistujúci brand. Ako ono niekedy to tak vznikne prirodzene, že keď naozaj robíš s vytváraním nového brandu, tak sú nejaké loga, názvy, niečo, čo si sa rozhodol nepoužiť a že vlastne to môže byť tá značka, ktorú použiješ na tú experimentáciu. Že bez toho, že by si musel by znovu investovať do tej tvorby toho fejkového brandu. No hej, ale potom, keď investuješ do toho fejkového brandu a ti to vyjde, tak sa ti vlastne spalil prachy na tom tvojom budúcom neexistujúcom produkte. Áno. Áno, je tam to riziko, že vlastne budeš popularizovať brand, ktorý potom nebudeš používať, ale zase, keď sa bavíme o marketingovej experimentácii, keď sa bavíme o tej investícii v pomere vlastne k tomu, čo ideme do toho investovať neskôr, tak reálne je to zlomok. To znamená, že myslím, že máš motiváciu akoby oželieť tú drobnú investíciu do fejkového brandu, ktorú si urobil. Musíš to brať ako investíciu do školy. Dobre, a vy keď ste riešili tie experimenty vlastne s tými e-shopmi pri expanzii, tak čo všetko ste museli vlastne pri tých e-shopoch robiť? Lebo ty keď ideš expandovať v rámci Európskej únie, tak OK, tu je nejaká štandardizovaná legislatíva, proste máš nejaké VOPčka, ktoré, keď na slovenské VOPčka, keď preložíš jednak jednej do rumúnštiny, tak ťa asi nezavrú, keď tam budeš robiť ten experiment. Ale ako to je napríklad v Amerike, alebo v nejakých, napríklad vo Švajčiarsku, ktorý má možno ešte zložitejšie tie legislatívne rámce ako my, tak čo všetko musíš pri tom e-shope urobiť? Akože jasne, musíš preložiť ten e-shop, ale čo sú ďalšie veci, ktoré musíš pri tom teste spraviť, aby ti to dalo nejaké relevantné výsledky? Tá veľmi ťažká časť je, že keď niekto príde s tým, že mám e-shop, ktorý funguje tu a že myslím si, že môže fungovať aj niekde inde, je o tom, že každý ten trh je veľmi špecifický. Na to sú samozrejme špecialisti, ktorí pracujú s nejakým akoby expanziou e-shopov na iné trhy a vedia veľa z tých vecí pomenovať, ale často sú to veci okolo toho, že akým spôsobom vôbec na tom trhu komunikujeme, akým spôsobom na tom trhu sú ľudia zvyknutí, že platia, akým spôsobom zasielajú. A potom sú to často aj veci, že aj keby sme chceli, povedzme, robiť v úvodzovkách s fejkovým produktom, tak
akoby sú tam zásadné veci okolo dôveryhodnosti e-shopu, čo je to, že aká je tam adresa, aké je tam telefónne číslo, aká je tam mena. A veľmi často, že keď ešte nejdeme akoby natvrdo sa púšťať na ďalší trh, ale chceme ho iba vyskúšať, tak to minimum, čo si musíme ošetriť, je to, aby keď ten používateľ z danej krajiny tam príde, aby to akoby vyzeralo pre ňo v nejakej miere dôveryhodné. Čo nemusí byť úplne ľahké, lebo vrajím, treba ako... Ani lacné, ale ten prvý krok je naozaj to telefónne číslo, že to je také, že veľmi často sa tým stretávame, že keď... akoby preložíš ten e-shop do iného jazyka a hore necháš plus 4, 2, 1 číslo, tak, ako pre ľudí na Slovensku, je, že tá neistota okolo toho, že by si tam uvidel nejaké, ja neviem, estonské číslo a teraz by si rozumiel, že tak budú vedieť, hovoriť mojim jazykom, nebudú vedieť, koľko ma bude ten telefonát stáť a tak ďalej, že je obrovská, to znamená, ideálne by si mal zainvestovať do toho, aby si mal k dispozícii lokálne telefónne číslo. Mal by si zainvestovať do toho, aby si tam vedel uviesť nejakú lokálnu adresu, lebo zase od trhu, ktorú sa toto líši, ale na mnohých trhoch ľudia nie sú otvorení tomu, že by nakupovali vlastne zo zahraničia. My sme v tom na Slovensku možno trošičku iný tým, aký mali sme trh, že sa hovorí, že Slováci sú ochotní nakupovať povedzme z českých e-shopov, ale naopak to platí v obmedzenejšej miere a potom keď sa pozeráme na nemecky hovoriace trhy alebo do Anglicka, tak tam v Anglicku sú všetci zvyknutí akoby nakupovať z e-shopov, ktoré sú anglické, kde ono to vidno v tom, že ako sú písané texty, je to vidno v tom, že aká tam je mena, je to vidno v tom, že aké sú tam kontakty a tak ďalej. A to všetko vlastne už aj pre tie účely toho experimentu vlastne musíš ošetriť. A teraz je otázka, že či si ochotný povedzme investovať do tých právnych súvislostí, to znamená do úprav všeobecných obchodných podmienok a do GDPR súvislostí a tak ďalej. To môže byť ten experiment lákavý, že najmä ak teda ten tovar ešte reálne doručovať nebudeš, tak sa môžeš časti tohto vyhnúť, časti tých investícií a rozhodnúť sa pre ne až tedy, keď vidíš, že OK, má to pre mňa ten potenciál a stojí mi to za to, aby som investoval viac. Lebo ako experimentovať s nejakým jednoproduktovými e-shopmi, alebo kde máš tri produkty a proste len chceš vyskúšať, či tam budú ľudia klikať, to ako keby je celkom logické, ale keď už ideš experimentovať s tým, že predávaš, ja neviem, nejaký fashion veci z Poľska a Turecka na Slovensku a chceš vyskúšať, či sa to bude predávať v Taliansku. Tak už keď tam máš telefónne číslo, už keď tam máš adresu, už keď to máš celé preložené, už keď musíš mať nejakého Taliana, ktorý teoreticky zdvihne telefón, tak už vlastne expanduješ. To nie je pilot. Čiže je možno, že na mieste skôr reálne, lebo to už možno, že viac ako polovicu nákladov musíš znášať a stále to bereš ako test, tak existuje pre veľký e-shop, ktorý predáva viaceré tovary, tisícky tovarov a chce expandovať, tak je tam nejaký medzikrok k tomu testu, alebo už sa radšej rozhodnúť, že OK, že vyberieme si trh podľa nejakého researchu, dajme tomu, ale že ako keby pilot budem brať ten marketingový spend, lebo dá sa to takto rozdeliť, že ten pilot nemusí byť len tá samotná lokalizácia a prispôsobenie toho e-shopu, ale že OK, že toto musíme spraviť, že keby sme robili pilot, tak 60% nákladov aj tak do toho musíme dať, tak poďme to spraviť na 100% a potom ako keby budeme testovať s tým rozpočtom, alebo... Ja by som uvažoval v tom prípade možno tak, že by som ten pilot nerobil na celom produktovom portfóliu. To znamená, že by som si vytipoval nejakú časť toho portfólia, či už kategórie, alebo akoby časti produktov v kategóriách, ktoré majú nejaké vlastnosti, u ktorých očakávam, že to je to, čo v tom Taliansku sa bude predávať. A vlastne z hľadiska tých nákladov, ja neviem, na preklady a nejaké doplňovanie informácií, ktoré sú špecifické pre ten trh, že by som to robil iba pre časť, že nerobil by som to pre tisíce produktov, ale robil by som to pre nízke stovky. A zase by som si nejak tak stával tie hypotézy, že by som povedal, že OK, že ak to nie som schopný rozbehnúť na týchto 200 produktoch, tak aká je pravdepodobnosť, že to budem schopný rozbehnúť na 20 000 produktoch. Takže to je asi to, kde by som vlastne akoby redukoval tie vstupné náklady. Mm-hmm. Ako to je zaujímavé, že to vieš aj napríklad z dát z Google Ads alebo z nejakého Keyword Findera proste zistíš, že ktoré kľúčové slova sa najviac vyhľadávajú z tvojho portfólia v Taliansku. A preložiť tých prvých 50 a tam budeš vlastne aj vedieť to, že je tam nejaký volium vyhľadávania, budeš vedieť si zaplatiť PPCčka, aj keď to budeš si vyskúšať, tak proste budeš dávať euro za jeden klik, ale proste zistíš, čo sa deje.
na tých pár produktoch. No. Mm-hmm. Že ono sa to oplatí potom uvažovať myslenie po kategóriách a robiť vlastne ten pil zameraný na, ja neviem, 2-3 kategórie, také, kde na základe presne toho prieskumu, ktorý si urobíš predtým a na základe toho, že sa pozrieš aj na konkurenciu, že vieš povedať, že OK, že ak to bude niekde fungovať, tak to bude tu fungovať proste v týchto kategóriách a opäť, ak to v tých kategóriách nefunguje, tak to je asi možno, že indikácia, že to nebude fungovať aj v tých ostatných, ale časť tých nákladov na ja neviem, preklady dokážeš takýmto spôsobom ušetriť. Uh-huh. Rozprávali sme sa teraz o e-shopoch, dajme tomu je nejaký jednoproduktový e-shopoch, o appke. Existujú ešte nejaké príklady, ktoré ste robili? Ako keby v rámci toho testovania konotácií online marketingu, mm-hmm. performance marketingu? Veľa tých experimentov je zameraných na nejaký lead gen, teda na generovanie leadov v B2B. To je také klasické zadanie, že je niekto, kto predáva B2B niečo a ja neviem, predáva to firmám v oblasti automobilového priemyslu na Slovensku a teraz chce skúsiť, že či by sa to isté nedalo rozšíriť na Polsko. Takže to je také ako klasické pilotné zadanie. A v tom lead gen, alebo tam, kde je cieľ generovanie nejakých leadov, tak tam to je niekedy ľahšie, ako to robiť povedzme s e-shopom. A to preto, že vlastne väčšinou, ja neviem, že tá komplexita tých landing pageov je oveľa nižšia. Že stačí ti urobiť si akoby pár landing pageov a potrebuješ na ich konci mať kontaktný formulár, kde zbieraš kontakty. Stále potrebuješ riešiť to, že akoby tú dôveryhodnosť a to, že aby bol v dispozícii niekto, kto vie spracovať dopity v danom jazyku a tak ďalej, ale že už nepotrebuješ riešiť akoby, ja neviem, preklad tisícov produktových popisov. Uh-huh. A okrem toho lead genu je niečo ešte, čo sa tak bežne robí? Že, akože ten lead gen, to je takéto, vieš robiť aj na B2C, aj na B2B, aj na všeličo, akože získava databázu a volá tým ľuďom, že čo si o tom myslíte. Ale je ešte niečo také, o čom sa bežne nehovorí? Uh-huh. Čo by ťa tak napadlo? No, veľmi často sú tie piloty akoby také, že lokálne a že sú to, že buď nová produktová kategória, alebo je to, že chcem vyskúšať nový kanál, hej, že niekto povie, že OK, že ja mám pocit, že toto by mohlo fungovať aj cez Instagram, pretože proste na Instagrame bude to publikum, ktoré ja chcem, alebo akoby nejaký z mojich konkurentov tam funguje a potom povedzme je ten pilot výsledne postavený, že to je akoby kanálový pilot, hej, že proste, že mám niečo, čo funguje tu a chcem vyskúšať, či to isté vie fungovať niekde inde. Uh-huh. A vy keď presvedčate klientov, lebo ty hlavne komunikuješ s klientmi, tak je ťažké ich presvedčať na to, aby dali prachy na ten test? Lebo viem si predstaviť, že vy im poviete, že no tak na 13% to vyjde a potrebujeme na to 10 000 eur. Tak ako na to reagujú tí klienti? Nie je pre nich ako keby bezpečnejšie teraz rok niečo vyvíjať a potom skonštatovať, že to nefungovalo? Ako povedať, že teraz sme za 2 týždne spalili 10 000 eur a nič sme nezistili? Hej, ako myslím si, že si trafil do černého. Neistota sa veľmi ťažko predáva a veľmi ťažko niekomu povie, že vlastne chcem s vami ísť do marketingového pilotu s rizikom, že na jeho konci bude odpoveď, že to nefunguje. Že často, a to už potom záleží aj na type klientov, že tá filozofia, s ktorou ja toto predávam, je, že hovorím, že poďme do toho rýchlo a že poďme do toho s veľkým násadením a poďme do toho tak, aby sme buď uspeli, alebo aspoň získali jasné odpovede o tom, že čo nemá zmysel skúšať znova. A teraz sú klienti, ktorí tú logiku pochopia, ktorí pochopia, že ja neviem, že ak si oni predstavujú, že Facebook bude výborný kanál na to, aby sa ten ich produkt predával, že by bolo dobre vedieť do 2 mesiacov, či to tak je alebo nie, lebo ak sa ukáže, že ten Facebook na to nie je dobrý kanál, tak oni si budú musieť premyslieť vlastne aj tie ostatné súvislosti. To znamená, sú klienti, kde akoby, ktorí pochopia tú logiku a ktorí chápu aj to, že tá investícia do pilotu to nie je nejakou akoby predpoveďou investície do tej bežnej marketingovej aktivity. Že ten pilot je niečo, čo nie je za účelom, že ja neviem, že dám teraz 1 000 eur a očakám, že sa mi hneď vráti 2 000, pretože niekedy to tak zafunguje, ale často je to o tom, že dám 1 000 eur a viem na základe toho akoby vyškrtať nejaké možnosti, ktoré som si držal v hlave, kde som rátal, že OK, že ja neviem, že budem robiť content marketing, že budem vytvárať obsah o tom mojom produkte a že cez to budem nejakým spôsobom získavať potenciálnych zákazníkov a jednoducho to vyskúšaš a vieš povedať, že OK, nebudem, to nie je ten kanál a že tým pádom si potrebujem premyslieť, že možno ja neviem, že ten vhodný kanál nebude ani vôbec v digitále, že ten kanál bude, že budem chodiť prezentovať ten svoj produkt na výstavy. Takže sú klienti, ktorí to pochopia a ktorí akoby vidia to, že ten pilot im naozaj dáva,
dáva to, že im zredukuje vlastne tú budúcu neistotu. Len ono si naozaj vyžaduje ešte aj takého klienta, ktorý je ochotný do toho byť priebežne zapojený. Že často to očakávanie od klientov voči agentúre je, že OK, povedzte, koľko potrebujete peňazí, povedzte, čo od nás potrebujete na začiatku a potom akoby robte a posielajte nám nejaký mesačný report. A pri tom pilote je tá filozofia naozaj iná, že poviem to na príklade tých lead gen pilotov, že tam, ja neviem, že my generujeme nejaké dopity cez formulár, my vieme, koľko ich je, ale my nepoznáme ich kvalitu. A my potrebujeme napríklad od klienta úplne priebežne, najlepšie akoby v reálnom čase feedbacku kvalite tých leadov, tak aby sme si to vedeli priradiť k tomu, že ja neviem, toto sú leady, ktoré sme získali prostredníctvom reklamy na Gmaili a že teraz potrebujeme vedieť, že nie len to, že koľko ich bolo, lebo to my vidíme, ale potrebujeme vedieť, že či sú dobré, že či sa vlastne triafame, či to sú tí ľudia, ktorých ten klient chce. To znamená, že väčšinou, keď nastavujeme marketingový pilot, tak ako také minimálne očakávanie je, že budeme s tým klientom aspoň raz týždeň v kontakte. Že potom sú také situácie, kde naozaj je to normálne každodenné. To znamená, že každý deň pustíme ako keby nejakú dávku, reklamy naženieme, vystrieľame dávku, jej naženieme nejakých ľudí a potrebujeme potom vedieť tú spätnú väzbu od klienta. Sú to takí, ako potrebujeme. No a potom často, a to platí, platí to povedzme pri lead gen, ale platí, vie to platiť aj pri e-shope, že je tam veľmi dôležité, aby tam bola maximálna snaha u toho klienta vlastne od tých ľudí, ktorí na to reagujú, od tých potenciálnych zákazníkov, ktorí na to reagujú, získať čo najviac informácií. To znamená, často aj veci, ktoré v budúcnosti, že keby sme to chceli nejakým spôsobom škálovať, potrebujeme, aby boli automatizované, tak v tom pilote robíme manuálne. Že povedzme, že také veci okolo, presne okolo akoby spracovania leadov, že často má zmysel, ja neviem, že neoutsourcovať to, že hoci v budúcnosti je plán, že to bude robiť call centrum, tak v tej prvej, tej pilotnej fáze to robiť priamo, že aby to robil niekto, kto reálne robí ten obchod u klienta a kto akoby vie vyťažiť z tých ľudí maximum informácií, ktoré potom akoby umožňujú ďalej smerovať aj ten pilot a potom aj tú ďalšiu marketingovú aktivitu. Uh-huh. Ako viem si predstaviť, že asi celkom ťažké presvedčiť finančného riaditeľa, že je rozumné robiť pilot, bo on má tabuľku a tam to proste asi sedieť nebude. Ale na záver by som sa možno opýtal, vieš, nejaké pekné príklady nejakých výsledkov takýchto pilotov zo zahraničia? Že kedy si, ja neviem, banka povedala, že ide robiť nejaký typ produktu, dala do pilotu a povedala, dobre, ušetrili sme 2 milióny. Alebo niečo také existuje? Paradoxne, tie najkrajšie príklady pilotov sú také, čo nevídu. Lebo že to sú tie, kde jednoducho niekto do niečoho, akoby predtým, než vloží hrozne veľa peňazí, tak vloží iba veľa peňazí a dostane vlastne tú odpoveď, že tá ďal cesta nevedie. Ale teraz... Keď sa ma pýtaš na konkrétny príklad, tak to ti asi takto z hlavy nevysypem. Mm-hmm. Mali sme sa lepšie pripraviť. Dobre, tak ďakujem, Andrej. Verím, že ste sa naučili, že akým spôsobom robiť piloty, veľmi dobré pointy tu popadali. S e-shopom je niekedy ťažké povedať, že či ísť do toho pilotu, alebo proste veriť trhu, na ktorý chcete ísť. Ale je to príjemné investovať len nejaký zlomok peňazí a zistiť, že to nefunguje. A stále je nejaká šanca, že to fungovať bude. Takže choďte do tých pilotov s tým, že to bude fungovať. Tak ďakujem ešte raz a vidíme sa ešte niekedy. Ďakujem pekne, čau.